Dámy a páni, dnes je pre Slovensko naozaj veľký deň. A nie je to len tým, že máme dnes na návšteve pani predsedničku Európskej komisii, ale aj kvôli tomu, že s akým obsahom na Slovensko prichádza. Je pre mňa nesmierným potešením a veľkou cťou, že dnes môžeme na Slovensku privítať pani predsedničku Európskej komisii, Ursulu von der Leyen, a môžeme s radosťou povedať, že je v prvej krajine z Vyšehradskej štvorky, ktorú sa rozhodla navštíviť a poctiť svojou návštevou. Slovensko ako jedna z piatich krajín odovzdala plán obnovy koncom apríla. A keď sa obzrieme späť, tak uvedome si, že neubehol ešte ani len rok od toho, kedy vlastne na pôde Európskej únie sa rozbehol ten jedinečný program Next Generation EU. Tento program bol reakciou na krízu spôsobenú pandémiou a taktiež malo pomôcť a má pomôcť Únii obnoviť sa práve po tejto veľkej kríze, ktorá zasiahla celý svet, ale aj Európsku úniu. Dnes sa nachádzame na prahu jej realizácie. A vtedy, keď sme takto pred rokom rozprávali, tak sme si povedali, že musíme túto krízu využiť na to, aby sme urobili Európu silnejšiu, zelenšiu, digitálnejšiu. A taktiež sme sa pustili do vecí, na ktoré sme predtým možno nemali odvahu, chýbalo odhodlanie. A práve tým vrcholom snaženia sa stal plán obnovy a odolnosti. Plán obnovy a odolnosti je veľmi špecifický tým, že sa jedná o súzvuk reforiem a investícií. Po dlhších debatách, ktoré sa síce udiali v krátkom čase, sme usúdili, že toto je najlepšia kombinácia práve na to, aby sme vyťažili maximum z tejto krízy a zároveň z obnovy, pretože vieme, že ak chceme investovať peniaze a chceme ich investovať čo najlepšie, pretože si vážime všetkých daňových poplatníkov, ktoré sa na tieto peniaze skladajú, tak potrebujeme aj jednotlivé členské štáty urobiť tie reformy, na ktoré možno doteraz nebolo odvahy. Pretože práve tieto reformy sú tá oblasť, ktorá dokáže výrazne posunúť každý členský štát enormne dopredu. My sme sa dnes rozhodli ilustrovať práve ten odkaz plánu obnovy a predstaviť aj pani predsedničke vo vedeckom parku, pretože predstavili sme viaceré projekty, ktoré sú financované z európskych peňazí a vlastne sú alebo ilustrujú priority nášho plánu obnovy. A zároveň ukazujú niekoľko vecí. Ale v prvom rade by som chcel krátko sa venovať tým prioritám nášho plánu obnovy, na ktoré poukazujú aj jednotlivé projekty, ktoré tu máme. V prvom rade to najdôležitejšie, o čom aj ja hovorím ako najdôležitejšie oblasti, je oblasť vzdelávania. Vieme, že deti sú naša budúcnosť a práve ako investujeme do ich vzdelania rozhodne, aká tá budúcnosť bude. Druhá dôležitá priorita, samozrejme, na ktorú poukázala aj pandémia, je zdravotníctvo. Vidíme, že to musí byť naozaj odolné a pripravené na akýkoľvek šok, ktorý môže prísť aj v podobe pandémie. Zároveň je to životné prostredie, ktoré čím ďalej tým viac je dôležitejšia oblasť v našom rebríčku priorit a s tým súvisiace inovácie, pretože tie prinášajú ten multiplikačný efekt v hľadaní riešení. Sme v 21. storočí a bez digitalizácie sa už dnes nezaobídeme a čím ďalej tým viac budeme sa učiť žiť práve v tomto prostredí, pretože nám enormne uľahčuje život a práve aj vďaka digitalizácii sa svet počas pandémie úplne nezastavil. Prirodzene je dôležité, aby sme nezabudli aj na fyzickú infraštruktúru, ktorú ešte budeme roky používať a samozrejme aj tá v duchu práve tej klimatickej otázky a životného prostredia je dôležité, aby bola čo najefektívnejšia. No a
ak dovolím si povedať takú poslednú oblasť aj tých priorít, nie jedinú, ale takú tú poslednú oblasť priorít nášho plánu obnovy, je prirodzene efektívna verejná správa. Tá je ten umožňovateľ mnohých zmien, mnohých reforiem, ale prirodzene aj kvality služieb občanom a preto je patrí aj medzi naše priority plánu obnovy. Ale tento projekt, ktorý tu dnes vidíme práve aj vo vedeckom parku alebo projekty, ktoré sme videli, ukazuje na tri dôležité veci, ktoré musíme mať na to, aby sme uspeli aj z pohľadu plánu obnovy. Ako som povedal, teda dôležité je mať dobre nastavené priority. A to bolo našim cieľom v pláne obnovy. Priority, ktoré sú pre súčasný čas, pre súčasné storočie, ale zároveň myslia aj na dôležité potreby Slovenska, na našich občanov. Potom je to o schopných ľuďoch, ktorí vedia tieto priority pretaviť vo výsledky. No a samozrejme, potrebujeme týchto ľudí mať veľmi odhodlaných. A preto aj hľadáme spojencov, ktorí budú odhodlaní premeniť plán obnovy na skutočnosť a ukázať, že aj taká malá krajina ako Slovensko dokáže robiť svetové veci. Takže dovolte mi, aby som aj na tomto mieste poďakoval Vedeckému parku za to, že sme mohli nahliadnúť do budúcnosti Slovenska práve cez tieto úspešné projekty a verím, že na Slovensku budú aj vďaka plánu obnovy takéto projekty masovo pribúdať, aby sme zo Slovenska urobili o mnoho lepšiu krajinu. Taktiež chcem z tohto miesta veľmi oceniť úsilie jednak Európskej komisie, ale dnes hlavne v osobe predsedničky Európskej komisie a môžem vám s plným vedomím povedať, že v jej osobe bol ten neskutočný drive, to nasadenie a ťah na bránu na to, aby sa plán obnovy podarilo zrealizovať a teda pripraviť celé to prostredie okolo toho za tak krátky čas. Takže dovolím si, pani predsednička, veľmi pekne poďakovať za všetku energiu, ktorú ste dali do celej tejto prípravy, lebo viem, že vy ako osoba ste tomu za posledný rok zasvetili celý svoj život. A samozrejme ďakujem celému tímu, ktorý ste viedli a ktorý nás sprevádzal aj pri tvorbe nášho plánu obnovy na čele so Selingauer, ale tak ako aj v iných krajinách, aj na Slovensku bol nápomocný eurokomisári a v našom prípade teda podpredseda Európskej komisii Maroš Šefčovič. Dostávali sme od vás naozaj cenné rady v tom, ako nastaviť jednak procesy pre plán obnovy, aby sme vedeli garantovať oproti minulosti, ako Slovensko má, naozaj implementáciu a schopnosť implementovať práve peniaze, ale aj reformy do najbližších rokov. Dovolte mi, aby som z tohto miesta, teda v tento dôležitý deň, v tento dôležitý milník v histórii Slovenska, poďakoval aj ľuďom, ktorí sa na pláne obnovy podielali. V prvom rade by som chcel poďakovať ministerstvu financií, počnúc Inštitútom finančnej politiky, ktorí takto pred rokom v lete začínali rozbiehať to celé koleso diskusiou s odborníkmi, diskusiou s ministerstvami, proste analytickými vstupmi a hľadaním tých najlepších priorít na to, aby ten plán obnovy bol naozaj namiešaný veľmi správne. Taktiež útvaru hodnoty za peniaze, ktorí sú strážcami tej najvyššej možnej efektivity vynakladania zdrojov Slovenskej republiky, ale aj európskych zdrojov. Prirodzene sekciu plánu obnovy, ktorá neskôr vznikla a vlastne niesla celú túto agendu, ale určite veľmi dôležité spolupráce všetkých ministerstiev, ktoré sa tiež na tomto podielali a vložili do toho enormný vklad. Chcel by som z tohto miesta poďakovať aj bývalému premiérovi a dnes ministrovi financií Igorovi Matovičovi, ktorý mne, vtedajšiemu ministrovi financií, bol veľkou oporou práve pri tvorbe plánu obnovy, keďže som bol za to zodpovedný. Treba však tento moment povedať, že to najťažšie je ešte len pred nami. A to je samotná realizácia. Tak, ako som povedal, dnes je veľký deň, lebo sme na prahu realizácie a môžeme už, by som povedal, s úplným pokojom a odhodlaním pracovať na práve naplňanie všetkých týchto priorít, hoci aj za posledné dva mesiace, počas toho, ako sme čakali na schválenie, sme sa veľmi intenzívne pripravovali na to, aby sme to zvládli. Tá realizácia bude vyžadovať tri veci. Jednak veľké organizačné nasadenie. Tak, ako som povedal, druhá dôležitá vec bude
to odhodlanie, ale to tretie budú práve aj tie politické zručnosti, politická súhra, pretože čakajú nás veľké výzvy. Plán obnovy je tu pre občanov Slovenskej republiky. To si musíme uvedomiť. Nie je tu pre politické strany, nie je tu pre politikov, ale je tu preto, aby občania pocítili z neho tie najväčšie benefity, pretože oni sú v konečnom dôsledku stredobodom záujmu aj plánu obnovy a takto sme plán obnovy aj pripravovali. Ak si pamätáte to moje časté, ktoré som spomínal, že plán obnovy je pripravený tak, aby to bolo to najlepšie pre Slovensko. Opakoval som to mesiace a som rád, že dnes práve takýto plán obnovy je schválený aj Európskou komisiou. Takže dovolím si povedať, že od plánu obnovy naozaj do veľkej miery závisí naša budúcnosť. Preto prosím, aj z tohto miesta si dovolím dať výzvu, spojme sily, poďme zrealizovať všetky tie priority, ktoré tam máme zadefinované, aby sme zo Slovenska urobili jednu modernú, úspešnú, demokratickú krajinu, v ktorej budeme všetci radi žiť. Ďakujem pekne. Nech sa páči. Ďakujem, pán premiér. A teraz poprosíme o pár slov aj predsedničku Európskej komisie, pani Ursulu von der Leyen. Nech sa páči. Yes, thank you so much, Prime Minister Eduard. Ďakujem veľmi pekne, pán premiér, milý Eduard. Ďakujem a na záver, na úvod vám chcem poďakovať vám a slovenským občanom za veľmi milé privítanie a že ste ma tu pozvali do tohto vedeckého parku. Bolo to skutočne fascinujúce a mali sme veľmi málo času na to, aby sme si pozreli všetky tie inovácie a obdivovali ten obrovský talent vedcov a vôbec celý tento vedecký park. Je úžasné to vidieť talent slovenských občanov a som rada, že je v tom veľa európskych fondov a dúfam, že to takto bude aj pokračovať. Viem, že Slovensko bolo veľmi tvrdo zasiahnuté krízou a vírusom a pamätám si, že ste mali veľmi tvrdú druhú vlnu a zdravotnícky systém bol ťažko skúšaný, bola ťažko skúšaná celá spoločnosť a chcem vám povedať, že na mňa urobilo veľký dojem, aký boli ľudia solidárni v týchto ťažkých časoch. A ešte nie sme úplne zo všetkého vonku, ale máme nádej a máme dôveru do budúcnosti. Zlepšuje sa vakcinácia, pokrok je už hmatateľný. Postupne, ale istotne zvládame vírus, aj keď je tu ten delta variant, s ktorým musíme byť opatrní, ale keď bude pokračovať očkovanie, budeme mať lepšiu chránenú populáciu a obnova je na ceste, ako ste práve poukázali. Čiže, čo sa týka Next Generation EU, to sú potrebné investície do našej ekonomiky, ktorá bola tak ťažko zasiahnutá pandémiou a lockdownami. A Next Generation EU, tento nástroj, pomôže tvarovať Európu na nadchádzajúce 10 ročia. Digitalizujeme naše ekonomiky ako ešte nikdy predtým. Robíme realitu, alebo realizujeme Európsku zelenú dohodu a vybavujeme naše spoločnosti tak, aby boli odolnejšie a aby mali do budúcnosti lepšie nástroje. Náš plán Next Generation EU je 800 miliard EU v dnešných cenách. Je to jeden z najväčších plánov obnovy v Európe. A dnes som naozaj veľmi šťastná, že môžem oznámiť, že Európska komisia dnes rozhodla, že dá zelenú aj slovenskému plánu obnovy v hodnote 6,3 miliardy eur. Takže blahoželám vám k tej rýchlosti, ako rýchlo sa vám to podarilo pripraviť. Ste piaty najrýchlejší z 27 členských štátov. A blahoželám aj ku kvalite. Lebo rýchlosť je fajn, ale musí tam byť aj kvalita. A naozaj v tomto pláne je veľa kvality. Takže vám chcem naozaj veľmi poďakovať za vynikajúcu spoluprácu s vašou administratívou. Ďakujem aj Marošovi Šefčovičovi, môjmu podpredsedovi, za to vytváranie mostov. Skutočne sme spoločne odviedli fantastickú prácu a máme výborný výsledok. Reformy a investície, ktoré predpokladá tento plán, posilnia Slovensko. Slovensko bude odolnejšie a lepšie pripravené na budúcnosť. A teraz sa pozrime na niekoľko podrobností tohto plánu. 43% plánu
podporí Európsku zelenú dohodu, čiže pomôže ochrane klímy a prírody životného prostredia. Napríklad bude tam renovácia budov na posilnenie energetickej efektívnosti. Videli sme to aj dnes, napríklad vykurovanie, chladenie, izolácia, to je veľmi dôležité. 40% emisí skleníkových plynov je práve z budov, ktoré nie sú takto vybavené modernými systémami vykurovania a chladenia. Bude tu tiež veľký balík týkajúci sa čistej mobility, čiže obrovské investície do železníc, do nabíjacej infraštruktúry pre elektrické vozidlá, aby sme teda už teraz budovali pre budúcnosť. A samozrejme, bude tu veľká investícia do dekarbonizácie priemyslu, prostredníctvom čistých inovatívnych technológií a prostredníctvom vyššieho využívania obnoviteľných zdrojov energie. A pre nás je dôležité, ako sme tu videli vo vedeckom parku, že je tu ten podnikateľský duch, tento inovatívny duch. Pre nás je dôležité, že ak budú prelomové technológie, aby sme ich podporili investíciami, aby sa dokázali aj komercializovať a aby priniesli pokrok, ktorý všetci potrebujeme. Slovenský plán je rovnako ambiciózny aj v tej druhej zložke, čo sa týka digitalizácie. 21% plánu sa venuje práve digitalizácii a veľmi oceňujem, že máte veľký program pre slovenských žiakov, aby boli pripravení na budúcu prácu, aby mali potrebné poznatky, aby mali potrebné zručnosti do éry digitálnej. A takisto je to dôležité pre slovenské firmy, ktoré získavajú z toho plánu veľa podpory, aby mohli prejsť na tú digitálnu budúcnosť. To je to, čo máme pred sebou. Ako ste spomínali, obrovským krokom vpred bude presná a cielená digitalizácia administratívy, čo je dobré pre ľudí, čo je dobré pre firmy, a je to modernizácia administratívy, ktorá je jedinečnou príležitosťou naozaj urobiť obrovský krok vpred. Veľmi ma potešilo, že vo vašom pláne sa predpokladá miliarda investícií do zdravotníctva. Máme tu minimálne 3 príklady inovácií práve v systéme zdravotníctva, prevencia rakoviny, odhaľovanie rakoviny, včasná diagnostika. Takže je to naozaj veľa zaujímavých tém, ale tu samozrejme sa viac bude investovať do modernizácie systému zdravotníctva, do nemocníc. Všetky tie ponaučenia, ktoré sme si vyvodili z krízy, nás usmerňujú, čiže myslím si, že to je vynikajúce rozhodnutie zamerať sa práve aj na systém zdravotníctva. No a stručne, plán spĺňa náročné kritériá, ktoré sme si spoločne stanovili. Je ambiciózny, je zameraný na budúcnosť, pomôže vybudovať lepšiu budúcnosť pre Slovensko. A chcem, aby ten plán bol aj istým motorom, aby sa prejavili tie talenty, ktoré tu máte, aby naozaj sa preslavili aj za hranicami, aby sa presadili a šírili teda aj dobré meno. Je to teda dôležitý míľnik na tie 6,3 miliardy, ktoré sa budú vyplácať v priebehu nadchádzajúcich rokov, keď to bude schválené v rade, čo by malo byť v júli, ak všetko dobre pôjde, tak môže začať to predbežné financovanie. Ako ste povedali, nie je to ani zďaleka koniec cesty, tu tá cesta práve začína, táto naša spoločná cesta, pretože teraz ide práve o tú implementáciu a ešte raz implementáciu tohto plánu. A chcem, aby ste vedeli, že my, Európska komisia, budeme stať bok po boku s vami počas tejto cesty. Bude to európsky úspech, bude to stavať na slovenskom úspechu, takže veľmi rada vám teraz odovzdávam oficiálny dokument v hodnote 6,3 miliardy eur na Next Generation. Voilà. Merci. Thank you very much. Ďakujem veľmi pekne. Je naozaj mi veľkou cťou jednak byť pri tom v tento dôležitý deň a obdržať práve to schválenie, tento dôležitý dokument a vydať sa na túto náročnú, ale spoločnú cestu. Ja by som si dovolil využiť, vážená pani predsednička, ešte vašu prítomnosť a zasvietiť možno na jednu takú
menšiu časť v našom pláne obnovy, ale veľmi dôležitú. V našom pláne obnovy sme mysleli aj na budúcnosť a preto dôležitú časť má práve ten komponent o inováciách. A práve dnes, tuto na mieste vo vedeckom parku, kde vidíme veľa aj mladých ľudí, ktorí chcú dobíjať svet a chcú ukázať, že Slovensko má na to byť medzi lídrami aj vo svete inovácií, by som chcel tak ešte viacej zasvietiť na taký ešte menší z hľadiska objemu, ale dôležitý klenot v pláne obnovy, a je to rozvíjanie talentov. A práve tento komponent, túto časť sme tam vložili na ministerstve financií ako miesto, kde vidíme tie talenty na Slovensku a veríme, že ich je o mnoho viac. A chceme ich vysielať do celého sveta, aby nabrali dôležité skúsenosti formou rôznych štipendií a potom sa vrátili na Slovensko a investovali tú investíciu, ktorú im Slovensko dalo, vrátili späť v podobe rozvoja naozaj krásnych projektov, ktoré aj dnes tu vidíme ako také prvotiny. Takže toto je dôležitý program, ktorý som chcel aj tu pri vašej prítomnosti na ňo zasvietiť, aby sme videli, že aj takýto poklad v pláne obnovy máme a program štipendií práve pre kvalitných študentov na Slovensku chceme zaviesť a posielať ich na tie najprestížnejšie školy, aby potom prišli tú investíciu vrátiť späť na Slovensku. Pretože skončím tým, s čím som začal. Vzdelávanie je, myslím si, že ten základný stavebný kameň našej budúcnosti. Deti sú naša budúcnosť a podľa toho, ako budeme investovať do ich vzdelávania, bude vyzerať aj naša budúcnosť a verím, že tento malý klenot, ktorý som práve teraz spomenul, tomu výrazne prispieje a že slovenská budúcnosť bude o mnoho lepšia. Ďakujem veľmi pekne.